Cestovanie, turistika, oddych, to sú činnosti, ktoré ľudia využívajú na načerpanie nových síl, oddych a zábavu. Cestovný ruch je už v podstate, alebo sa stáva odvetvím hospodárstva a niektoré primorské krajiny z tohto odvetvia majú veľmi veľké značné príjmy. Obdobie, kedy sa začína rozvíjať cestovný ruch u nás na Slovensku, siaha v podstate do dôb Rímanov, kedy začali zakladať na území Slovenska kúpele. Dôvody a príčiny na rozvoj cestovného ruchu boli rôzne. Jednou z takýchto príčin boli napríklad obchodné cesty. Obchodníci, alebo teda kupujúci, predávajúci, ktorí mali svoj tovar, chceli ho predať, kúpiť, dostavili sa častokrát na nejaké veľké trhy, kde ten tovar predávali 2-3 dní. Počas toho svojho pobytu v týchto miestach, v ktorých sa nachádzali, potrebovali niekde prespať, potrebovali sa niekde nájsť a takto postupne pomaličky sa začínajú rozvíjať nejaké také základy toho turistického ruchu alebo takých nejakých služieb. Ďalšou príčinou rozvoja turistického ruchu boli napríklad pútnické miesta. Na našom území boli napríklad miesta ako Levoča, Mariánka, Šastín, Stráže. Sú to miesta, do ktorých putujú veriaci, kde sa schádzajú a takisto potrebujú v týchto miestach niekde prespať, niekde sa nájsť. Čiže znova vidíme také prvotné začiatky a rozvoja toho turistického ruchu. Termálne kúpele alebo termálne vody a minerálne vody takisto položili základ rozvoja, pretože nie všade na území Slovenska alebo nie všade na svete sa nachádzajú takéto termálne a minerálne pramene, ktoré poskytujú ľuďom oddych, liečebné účinky. Takže boli to miesta, v ktorých vyrastali nejaké ubytovacie zariadenia, stravovacie zariadenia a takisto prispeli tieto minerálne a termálne vody k rozvoju cestovného ruchu. O horské oblasti sa začínajú ľudia zaoberať v 18. 19. storočí a začínajú navštevovať tieto miesta za účelom nejakej horskej turistiky a takisto človek neprichádza na 1, na 2 dní, ale prichádza si oddychnúť na dlhšie, čiže znova toto bola príčina rozvoja cestovného ruchu. U nás napríklad sú to horské oblasti, Vysoké Tatry, kde sa začína ten cestovný ruch rozvíjať, hovorím o 19. storočí. No a v podstatnej miere prispeli k rozvoju cestovného ruchu aj kultúrno-historické pamiatky. Takže toto boli príčiny rozvoja cestovného ruchu. No a samozrejme, pokiaľ sa chce alebo štát rozvíjať ten cestovný ruch, musí mať na to aj nejaké predpoklady. Jedným z hlavných predpokladov je napríklad relief alebo pohoria. Slovensko má dobré predpoklady na rozvoj cestovného ruchu, pretože na území sa nachádzajú pohoria ako sú Vysoké Tatry, Nízke Tatry, Veľká Fatra, Malá Fatra. Sú to pohoria, ktoré ponúkajú návštevníkom turistiku letnú a turistiku zimnú. Tieto pohoria sa využívajú teda hlavne na tú zimnú turistiku, kde vyrástli mnohé lyžiarske strediská, ktoré poskytujú oddych, relax a zábavu návštevníkom týchto pohorí. Ďalším predpokladom pre rozvoj cestovného ruchu sú napríklad krasové formy. Sú to mnohé jaskyne na Slovensku, máme sprístupnených okolo 15 jaskýň a medzi najkrajšie jaskyne patria Demenovské jaskyne alebo Ochtinská Aragonitová jaskyňa alebo jaskyňa Domica. Takisto na území Slovenska máme krasové oblasti, v ktorých voda vymodelovala veľmi pekné útvary a ako na obrázku vidíme, tak sú to tiesňavy zo slovenského raja. Ďalším predpokladom pre rozvoj turistického alebo cestovného ruchu sú vodné nádrže a vodné plochy. Na Slovensku sú známe Domaša, Oravská priehrada, Slňava. V blízkosti týchto vodných ploch vznikli mnohé rekreačné zariadenia, ktoré ponúkajú svoje služby návštevníkom najmä počas letných dní. Ďalším predpokladom pre rozvoj toho cestovného ruchu sú termálne a minerálne vody. Na území Slovenska jedni z prvých kúpeľov, ktorí vznikli, boli Trenčianske Teplice. No a tieto jednotlivé
kúpeľné mestá ponúkajú svojim návštevníkom jednak rekreáciu a takisto ozdravovacie kúry. Čo sa týka termálnych vôd na Slovensku, tak najmä napríklad v oblasti Liptova, Bešeňova, Liptovský Mikuláš, na Orave Oravice vyrástli v poslednom období termálne kúpaliská, ktoré ponúkajú osvieženie nielen počas letných dní, ale takisto termálne vody aj počas zimných dní. Kultúru národa predstavujú kultúrne pamiatky. Na území Slovenska ich rozdeľujeme na hnuteľné a nehnuteľné, alebo duchovné. Duchovné kultúrne pamiatky predstavuje literatúra, maľby, hudobné diela našich slovenských nejakých spisovateľov, maliarov. Ďalej sú to, na Slovensku máme rôzne divadelné scény, máme nejaké stále scény v Bratislave, v Martine, v Prešove. Potom sú to ľudovo-umelecké súbory, ktoré zachovávajú tradície a folklór. Medzi najznámejšie patria Lúčnica a Sľuk. No a ďalej, takisto neodmysliteľné ku kultúrnym pamiatkám patria galérie, obrazárne, ktorých sú uchované diela mnohých významných našich umelcov. Medzi nehnuteľné pamiatky patria napríklad stavby, skanzeny, sú to múzea v otvorenej prírode. Na obrázku máme múzeum v Zuberci, kde sa nachádza Oravská dedina, ďalej v Pribiline, kde sa nachádza múzeum Liptovskej dediny a vo Vychylovke je to Kysucká dedina. V týchto skanzenoch sa nachádzajú dobové stavby, ktoré zachytávajú život v minulosti. Nehnuteľným pamiatkám neodmysliteľné patria hrady, zámky a kaštiele. Medzi najznámejšie na Slovensku na obrázku máme napríklad kaštiel v Betliari, ďalej patrí Bojnický zámok, Spišský hrad. V týchto kaštieloch sú napríklad uchované aj diela ako sochy, knihy a takisto nejaké obrazy. Na Slovensku máme pamiatky, ktoré boli zaradené UNESCO do svetového kultúrneho dedičstva. Na území Slovenska je niekoľko takýchto pamiatok a medzi najvýznamnejšie patria Spišský hrad a okolie, Banská Štiavnica a okolie, Bardejov, Vlkolinec, Domica a čerstvo zaradené drevené chrámy v Karpatoch. Na hornom obrázku vidíme Spišský hrad, ktorý patrí so svojím nádvorím medzi najväčšie hrady v Strednej Európe. Na dolnom obrázku vidíme Morový stĺp, ktorý sa nachádza v Banskej Štiavnici, kde sa takisto nachádzajú aj domy, ktoré budú postupne obnovované. Na ďalšom obrázku vidíme jaskyňu Domicu, ktorá je súčasťou Aktelekského krasu na hraniciach s Maďarskom v južnej časti Slovenska. Dolný obrázok nám predstavuje domček, ktorý sa nachádza v dedinke Vlkolinec. No a na poslednom obrázku vidíme drevené kostolíky, ktoré sa nachádzajú na východe Slovenska a boli prednedávnom zaradené do svetového kultúrneho dedičstva.